Žijeme vďaka tomu, čo dostávame, ale milujeme to, čo rozdávame. Také je vyznanie pani Irmy Dankovej, ktorá bola iniciátorkou vzniku žarnovickej speváckej skupiny Prameň. Táto ženská seniorská spevácka skupina vznikla pred 17 rokmi a pani Danková je vedúcou tejto skupiny dodnes. Prameň patrí k najagilnejším spoločenským zoskupeniam v Žarnovici, keď ročne absolvuje viac ako 30 vystúpení doma i po Slovensku. V dnešnej relácii, ako aj v pokračovaní o týždeň, sa vrátime do roku 2006, kedy si spevácka skupina Prameň pripomínala prvých 5 rokov svojej existencie. No, poďte zľu! 5 rokov rozdávame radosť a dobrú pohodu. Predstavujeme nové a nové piesne ľudu slovenského mladým i starším a zároveň samým sebe uzdravujeme dušu. Dušu treba liečiť, neustále liečiť, aby staroba počkala za dverami na svoj čas. Mladými už sme a starými ešte nie sme. Máme svoje životné motto. Staroba je zlozvyk, ktorý pramení z lenivosti. A čakať na svoj osud so založenými rukami sa naozaj nám nepatrí. A náš súbor Prameň je dielom chcenia byť niekým, kto tomu druhému okrem ruky ponúkne aj srdce. Krásne je žiť so srdcom plným nehy a pokopenia. Od nášho prvého verejného vystúpenia, ktoré bolo 4. októbra 2001, uplynulo už 5 rokov. Poviete si, čo to je. Nož pre nás, skôr narodených, je to doba, ktorá znamená veľa. Výbor základnej organizácie Jednoty dôchodcov Žarnovica, ktorého som bola tedy členkou, rozhodol o založení súboru a mňa poveril touto úlohou. Prvá skúška nadšenej skupiny speváčiek sa konala 17. septembra v tom istom roku, teda 2001. Umeleckého vedenia sa ujal pán učiteľ Drienko. Nacvičovali sme tu v Žarnovici v centre voľného času. Žáner, ktorému sme sa začali venovať, bol ľudová a znárodnelá pieseň a tak je tomu i dodnes. Prvé vystúpenie bolo na krajskej prehliadke speváckych zborov v Banskej Bystrici 4. októbra 2001. Súbor spieval v zložení Danková, Šajmerová, Tencerová, Trusková, Babincová, Muhová a 4 členky speváčky z Brehov, pani Tužinská, Gasanová, Cimermanová a Brodzianská. Postupom času, ako pribúdalo vystúpení, menila sa i zostava členiek. Náš súbor, vtedy senior ešte, bol účastný takmer každej akcie, ktorú organizovala Jednota dôchodcov, či už na úrovni mesta, alebo okresu. Výpočtov by bolo veľa, poviem to však číslom. Za toto obdobie sme absolvovali 97 vystúpení na rôznych miestach. Spomeniem aspoň Samaritánku tu v Žarnovici, Sitno, Hrušov, Voznicu a takmer všetky akcie Jednoty dôchodcov a rôzne iné regionálne prehliadky speváckych zborov. Keďže život prináša neustále zmeny, neobyšlo to ani nás. Postupne sa menila zostava súboru, miesto nácviku, ako aj názov. Pribudli pani Vavrincová, Tabernausová, Chmolová a Lukijová. Následne odišli pani Brodzianská, Cimermanová, no a v auguste 2003, žiaľ, sme sa navždy rozlúčili s našou Veronkou Tabernausovou. Po jej odchode náš stav doplnila pani Gulašová, Garajová, Jóbová a Tomčániová. Medzi tým však odišla pani Šajmerová a Gulašová. Dnes nás je aj s pánom Drienkom 13. Málo kedy sa nám však podarí v plnej zostave účinkovať, pretože v našom veku je už choroba dosť častým hosťom.
Pomenovanie prameň sme si zaprotokolovali v septembri 2004, kedy sme z rôznych dôvodov boli nútené prejsť ku okresnej organizácii jednoty dôchodcov Slovenska a všetky sme sa stali členkami Matice slovenskej v spolku v Žarnovici, pri ktorej radi účinkujeme a taktiež sme šťastné, že sme dostali tú dôveru, že môžeme rozdávať ideu tohoto zoskupenia. Našim produktom nie sú len nacvičené piesne, ale neuveriteľne i napriek veku narodili sa nám literárne útvary ako Stará mama a vnúčik, Tárajovci, Fašiangové zvyky a rôzne tematické literárno-hudobné pásma. Všetko zachycuje naša kronika, ktorá obrazom a slovom dokumentuje naše pôsobenie. Čo dodať? Táto naša dnešná bilancia oprávňuje nás byť hrdými na to, čo sme doteraz odviedli, keď len repertoár piesní obsahuje číslo 228. Nedá mi však poznamenať aj to, že sme mali aj materiálne problémy, ale vďaka sponzorom zakúpili sme si aj potrebný akordeón. No a tieto výpočty by neboli objektívne, keby som samostatnú časť nevenovala nášmu umeleckému vedúcemu pána Drienkovi, ktorý je našim nielen dirigentom, harmonikárom, ale aj režisérom, dramaturgom a skladateľom. A to všetko bez akejkoľvek odmeny nás sprevádza touto 5-ročnou cestou. Ďakujeme mu za jeho trpezlivosť a obetavosť. Zároveň ďakujeme i odboru kultúry pri Mestskom úrade v Žarnovici a spolku Matici slovenskej v Žarnovici za to, že nám vytvára podmienky na nácviky, ktoré sa konajú každý týždeň. Taktiež vždy nachádzame porozumenie na okresnej organizácii jednoty dôchodcov v Žarnovici. Celkom na záver, milí priatelia, môj zúžený vstup do histórie a súčasnosti súboru Prameň ukončím slovami, ktoré celkom vyjadrujú to, čo my cítime a prečo to vlastne robíme. Teda, žijeme vďaka tomu, čo dostávame, ale milujeme to, čo rozdávame. Zvedeli národy o urputnom boji, čo medzi Dunajom a Budínom stojí. Zvedeli národy, zvedel ľud slovenský, že v srdci plamenom ozval sa starý hlas slova. Čakajú sirotky, sokolíci mladí, na Devínskom hrade k sútoku Moravy, kde ríša Slovanov dostala základ. Sokolík, sokolík, búrku si zdolal, výchrom zlým vezi si polámal, a tie tvoje krielca na veky zostali, pierka aj v tých výchroch časy pretovali. Tvoj duch nech v slovenskom ľude zostane, keď znova ťažký boj nastane. By si s nami stáročia pretrval a tvoje srdce ako val v dobrom i zlom vytrval. Nie daj mi zabudnúť.
Stupeník nám včera oznámil noviny, že spevácky súbor má narodeniny, že spevácky súbor, má narodeniny. Veselá piate výročie svojej existencie si spevácká skupina Prameň pripomínala 22. novembra 2006 v kultúrnom dome v Žarnovici. Slávnostným programom sprevádzali hosti a divákov osoby najpovolanejšie. Pani Irma Danková, podľa súčasnej terminológie akási spievajúca manažérka, a umelecký vedúci, skladateľ a harmonikár v jednej osobe Eduard Drienko. Skupina mala svoju premiéru ešte pod názvom Senior 4. októbra 2001 na krajskej prehliadke speváckych zborov seniorov v Banskej Bystrici. Od roku 2004 pôsobí pod súčasným názvom v rámci okresnej organizácie Jednoty dôchodcov na Slovensku v Žarnovici a v rámci miestneho odboru Matice slovenskej v Žarnovici. Prvým kultúrnym vystúpením na oslave jubilea bola recitácia Dušana Dávida pri príležitosti roka Ľudovíta Štúra. Potom už spievala skupina Prameň a v samostatnej herecko-speváckej vložke sa predstavili jej členky Barbora Tužinská a Mária Kasanová z Brehov. Do prvej časti nášho záznamu sa dostalo ešte vystúpenie hostujúceho seniorského súboru Grunčanka z Ostrého Grúňa, s ktorým takisto Eduard Drienko spolupracoval. Pripomíname ešte, že pokračovanie záznamu budete môcť sledovať o týždeň. Vypli mi z mazele triky, že vraj som neplatička. Ja platím vždy a ja neviem, čo to tako si my mysleli na mňa. Viete, ale hovorila aj suseda Ilonka, že príde. A neviem, kde je teda telko, kde sa moce či húzo, si bol aký nepristavím. Ilonka! Ilonka! A čo je moja? Vidia, kde je to, čo Čeka, bojí ťa ma, čeka, verno, prípadá, čičo, ajajaj. Ja som rada, rada. A moja drahá, no čo sa to tu deje, to sú mi ale veci. A čo to bude, až to bude moja drahá, čo to bude? Debilka, debilka, Ilonka moja. To sa medzi ľudským vzťahy. A či ja sa tvojho človeka príde, už nadávaj, a ty tam takej debilky počúvaj, aj toho rúca bude. Počúvaj, Ilonka moja, no to hluchmo, hluchmo. No to sa ide videu. Ilonka moja, nechaj. Veď je to čiapka. Ktože ti už je tak čiapka? Veď je to ticho ako v hrabe. Ale no, povedz. Ticho, tak si idem zaspievať. Ja to sme nevidel. Za lecokol bielý vták ku môjmu milému. Počúvaj, Zuzka moja, o tom potom. Neviem, kedy je to ten tvoj milý. A nejaký ho vtáka má. Síce rada by som ho videla. Vieš čo, no ale to je taká pesnička, no a už je to jasné. A vozí gazda, vozí hlinu, a ja hýbaj za gazdinu. Ona dvíha ľavú nôžku, pravú nôžku, a ja kričím ešte drožku. Ona dvíha ľavú nôžku, pravú nôžku, a ja kričím ešte drožku. Aj to bola dobrá, však. Do žihlavy. A môj mužík taký starý padol riťou do žihlavy. A ja za ním trli, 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 aj mužíčka či ťa brli. A ja
Súboru Prameň, pani Borka Tužinská a Marienka Kasanová. Odišla od nás, pretože má vážne zdravotné problémy, ale z času na čas príde a vidíte, jej entuziasmus vôbec neupadá. Marka Kasanová ešte spieva stále s nami.